Klimatickú krízu sme toto leto pocítili asi všetci. Mojím cieľom je pripraviť Bratislavu na jej dopady, aby bola odolným a príjemným mestom na život. Pomôžte nám aj vy na najväčšom mestskom hackatone na Slovensku, kde sa stretnú najmä dátoví analytici, marketéri, experti na životné prostredie. Po ukončení predĺžších 2 ročníkov sme aj naďalej spolupracovali s víťaznými tímami a rozpracovali sme myšlienky, ktoré vytvorili. Tretí ročník, ktorý sa uskutoční v októbri, chceme venovať systémom pomáhajúcim predpovedať extrémne výkyvy počasia v krátkodobom horizonte a najbližších dekádach. Pomôžte nám lepšie spravovať mesto na základe dát a plánovať zmeny, vďaka ktorým ostane atraktívne pre svoje obyvateľky a obyvateľov. Zaregistrujte sa a vidíme sa spolu v októbri. Tešíme sa na vaše inovatívne riešenia.